Vďaka ti, Duchu Svätý, za tvoje charizmy, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Každý však dostáva prijavy Ducha na všeobecný úžitok. Pane, Duchu Svätý, vo svojej dobrote a skrze svoju spásonosnú činnosť udeľuješ každému pokrstenému svoje charizmy, aby si nimi budoval tajomné telo cirkvi, ktorým je cirkev. Ďakujem ti za charizmy, ktorými si ma obdaril. Daj, aby som ich uplatňoval s pokorou a v poslušnosti voči tvojim vnuknutiam a učeniu cirkvi, aby sa Boží plán spásy stal známym aj mužom a ženám našej doby. Pri uplatňovaní tvojich chariziem ma prosím chráň pred pýchou, ale aj falošnou pokorou, pred uzatváraním sa do svojich komplexov, pred várkou a utekaním sa ku klamstvám a uveď ma do plnosti pravdy. Daj, aby som napodobňoval Kristovo konanie a kvitol tam, kde ma zasial, tam, kam ma poslal plniť jeho vôľu, pretože Otec je oslavený tým, že prinášame ovocie, ktoré pretrvá. Duchu Svätý, nevyčerpateľná pokladnica nespočítateľných, rôznorakých chariziem, ušitých na mieru pre každú dušu a na každú dobu, daj, aby sme oslavili Božie slovo celým svojim životom. Amen.